Firma Adrián Fejka Stavebniny podniká vo Zvolene v oblasti predaja stavebných materiálov. Vznikla v roku 1995. Ponúka hrubý stavebný materiál, cement, vápno, tehly, chémiu, polystyrén, omietky, štrky piesky, betonové tvarovky, fúriky a náradie, výrobky pre interiér, dvere a zárubne, obklady, dlažby, sanitu. Disponuje tiež bohato vybaveným kúpeľňovým štúdiom. Hlavnou prioritou spoločnosti je maximálna spokojnosť zákazníka, ktorá spočíva v zaujímavých cenách, akciách a taktiež v nezvyčajne širokej ponuke stavebných materiálov. Adrián Fejka Stavebniny. Kompletné menu aj pre váš projekt.